Áno, prepáč. Dobre. Dookola teraz to isté. Tomu ver, ale však dáme beatbox, ne? Grrr. Pa. Dobre, chalani. Tak, vás tu vítam. Čau. Som rád, že ste došli. Dáme si fist bump. Dáme si fist bump. Na začiatok. Dáme si fist bump. Tak, ten obraz, vieš, čo má Michelangelo? Čo podáva ten prst? A potom sa budeme zdraviť podávaním prstov. No. Stvorenie Adama. On má vtedy narodeniny ako ja. Michelangelo. 6.3. Však si Adam. Ready, kámo. Ozaj, kámo. Shoutout. Ozaj. Shoutout Michelangelo. Tak je. Dobre, chlapci, čo vy? Tak. Pohodička, kámo. Maturita. Maturita, piči, no. Život. Formalitka. Vysoká škola. Koncerty. Ale Školácké veci už, kámo, to už nie je len robenie hudby v detskej. No, kámo. To je už... Nič je to. Na nič. Čo ti poviem? Nice. Horšie by nemohlo byť ani. Mohlo, vždy môže byť. To je pravda. Ale tak je, chápeš ma. Ale nie, však netreba byť podľa mňa pesimista. Prečo? Chcel by som sa vás určite spýtať, čo vás motivovalo robiť hudbu? Tak ja by som začal. Mňa Adam teda, lebo ukázal mi FL-ko a on robil beaty a ja som to chcel robiť tiež. Tak v 2018 som začal robiť beaty kvôli Adamovi a to bola moja motivácia vlastne. Hákru. Keď som počul Hákru to je pravda. A potom, keď som počul Vlasy vo vetre v 2017 a ja som počul aj Tylera vtedy a som si vedel, že tak to je hudba, nie? Ale keď som počul Vlasy vo vetre, tak som si povedal, že bože, kde by som mohol zobrať takú gitaru, aby som mohol spraviť takú pesničku a potom som robil cez GarageBand na iPade, čo sme dostali od tatka, som robil také úplne beaty a bolo to strašne a robil som už aj FL-ko a akože celkovo tá nová vlna trapu, čo na Slovensku vznikala, vtedy to bolo akože riadne super, ale hambil som sa to počúval, lebo všetci to nemali radi, tak som taký podmehút. To Hákru si dobre povedal, to aj mňa akože z veľkej časti inšpirovalo a celkovo tá vlna toho rapu v 2018, čo bol, vieš. No a tak sme sa nejako, chalani ma veľmi inšpirovali, oni s tým začali v podstate. Ja som si robil tak v izbe svoje hlúposti na 5-eurový mic. Som si ma všimol taký lokálny chalan, Vankúš sa volá. A s ním sme sa potom dali dokopy aj tu s chalanmi a tvorili sme hudbu, kam robili sme po 3 mesiacoch vlastný koncert, sme mali. No. Sme boli strašne cool. No tak sa to nejak kyplo, no. Od 2019. robíme. No. Spolu. No už to bude 5 rokov teraz. Po 3 mesiacoch to je silné, jak ste sa k tomu dostali? Extrém. No, Vankúš vtedy robil v takom našom miestnom podniku. A on povedal, že nám to vybaví a on nám to celé vybavil, akože normálne aj zvuk, všetko, akože on sa o to postaral, takže on bol jediný z nás kompetentný, však my sme boli koľko. To ste kde hrali? V našom meste, v Kremnici. Kremnica, šadá. Naše mesto. Kremnica, no. A on sa o to všetko postaral, aj o zvukovky, máme ešte také fotky, že Marko tam nemá nohavice a no jasne. A skúšali sme, mysleli sme úplne, že to bude najlepšie. A bolo to akože super. Sme vyšli na stage a tak to bola veľká miestnosť a ľudia takto po krajoch stáli a kúkali sa, že nevedeli, že čo majú čakať od nás. To bolo hrozné. Ale pekné spomienky mám na to. Ready, kámo. A vtedy sme si povedali, že ideme to robiť. A to už vtedy ste museli mať nejaké songy nahraté a takto. Áno. Mali sme. A som mal asi 4. Hej, po anglicky sme začali. Po anglicky sme robili, no. To je reálne. Nedávno sme vymazali album, ten už sa to nedá nájsť. To je škoda. Potrebovali sme nájsť sloty. Ale akože fakt, a ja si pamätám, čo Samo mal taký jeden SoundCloud song, že nikto o tom nemal vedieť a mal ho a všetci ho tam zdieľali v triede a ja som taký, že toto je hrozné. Bolo to hrozné, no. To je také, no. A ako ste sa spoznali všetci teda? Ako ste sa dali dokopy? Som spolužiak zo základky. Ja som chodil do Ačky, oni do Bčky. No, my sme boli tá istá škola, vieš. Tak to... To držíme spolu už koľko rokov. Reálne strašne dlho. Občas sme sa hádali. Hej. Ešte keď Samo mal dready. Mal si dready? Nie, Samo. Ja Samo, ty si mal Také braidy som mal spravené, vieš. Sme si nerobili srandu na Instagrame. Som vral, že ma ovplyvnila tá scéna americká, tak Lil Skies vtedy mal také, tak ja som bol, že to musím mať aj ja. To sme vtedy robili aj tak beaty. Samová prvá tape tiež bola po anglicky taká. Som volal, že 7734. Áno, na Soundcloude a sme robili s Markom beaty a ja si pamätám, že Marko robil úplne strašne ten cowbellový, že celú melódiu spravil z cowbellu, normálne, že akordy, všetko spravil z cowbellu a my sme boli takí, že OK. Som ešte povedal, že kámo, že to je smutný text, ja potrebujem smutný song, ale urobil takú hypovačku kokotinu a ten smutný text som ja som aj nevedel, ja som proste spravil beat.
Ale dobre to A bolo. dobre to bolo, akože na tú dobu sme to išli riadne sa mi to páčilo. Bolo to heavy. Hej. Ale už to nie je asi vonku. Nie. Dali ste to Nie, vonku. akože občas chcem napísať Samovi, že nech mi to pošle, aby som počúval, ale tie songy mám v počítači, predám ich za 10 ružičiek, takže... 10 ružičiek, treba čekovať TikTok Adamové live. streamy. Tak, no. Čo bola tá inšpirácia, že ste sa k tomu dostali? No nič, náš kolektív. To je hlavné. Vieš, tak už keď sme v meste, vtedy sme boli 4 hlupáci, čo proste do tohto boli zamilovaní a sme to robili. Sme boli šťastní, že sme šťastní a že sme niečo tvorili. Keď to aj tak nikto nepočúval vtedy. Celá tá kultúra okolo toho, že my sme strávili strašne veľa času na internete a keď sme videli to, čo sa robí v Bratislave, to, čo sa robí v Košiciach a že nikto tu to nerobí a nikto to tu necení, tak sme boli takí, že wow, bolo by super, keby sme more začali niečo svoje robiť. Bo vieš, tak akože oproti terajšku, tak tam neexistovalo celkovo na Slovensku toľko veľa hudby, lebo na rozdiel terajška, vieš, lebo ja som strašne overwhelmed z toho, čo sa všetko deje. Je neskutočne veľa hudby, čo sa ja akože strašne teším, že sa to rozvíja. Takže shoutout, hej, no, ale vtedy to tak nebolo. Nie, no. Vtedy, a my sme nemali ani žiadne lokálne kapely, akože možno nejaké dosadené, ale nemali sme nič také, vieš, že čo je nejaký punkový klub, že by tam hrávali lokálne kapely, alebo že nejaké miesta, kde by chodili lokálni hudobníci, všetko to boli buď zuškári, alebo proste folklóra. To nás moc nebralo, akože. Máte aj pocit taký z toho, že vlastne tým, že ste začali robiť tú hudbu, keď hovoríte, že to nerobilo tento váš shit veľa ľudí, že ste tým rozprúdili aj ďalšiu vlnu, napríklad, že si z toho zobralo nejaké percento ľudí inšpiráciu a začalo to tiež robiť? Tak vieš, to je ťažko povedať, lebo ja si nemyslím, že ja mám nejaký influence na ľudí. Si myslím, že to je proste taká bežná hudba, čo ľudia počúvajú v aute alebo tak. Ale akože hej, že sa mi priznalo zo pár ľudí, že to cení a že chceli by vyskúšať tiež také. Do toho, neviem. Tak píšu všetkým, ale akože nemyslím, že sme nejakí farizeovia, že sme niečo priniesli, zachránili. To nie. Alebo tak, akože možno sme ukázali nejakým spôsobom, že more aj v našom meste sa niečo takéto dá robiť. Vieš, lebo my sme tam skejtili a jediný, kto tam skejtil, boli proste pár nejakých týpcov starších než my a potom začalo aj viacej detí robiť a začali nosiť tam hlúposti, čo my sme, za ktoré sa nám smiali, začali nosiť dlhé vlasy, za ktoré sa nám smiali. Akože nie sme nič, žiadni zachránci, ani nič sme nepriniesli, iba sme ukázali, že môžeme to robiť more aj v takomto. To je hlavne dobré, že ste boli odvážni do tohto. Ja som to napríklad s týmto mal, že napríklad skinny jeany. Kedy si to bolo úplne, že... Ja nosím dodnes za hrdo. Ale bola doba, kedy fakt ľudia si to potom išli. Tí, čo na to pičovali. Áno, presne. Tí, čo na to pičovali, tak eventuálne oni... Počúvaj, ja si pamätám, 2018 to vyšiel Rockstar Steez klip a vykladal som umývačku a mojej mamine a tatkovi som púšťal, že mami, takéto oblečenie mi musíš kúpiť. A dostal som také džíny a som prišiel v nich do školy a si pamätám ešte ako sa mi kamoši z Ačky smiali, že čo máš oblečené, vieš, a mal na sebe tie kockové oblečenie. Takto. Takže to bolo iná doba. Nice. Ale vlastne čo rozprávam, ale žijem teraz. To je to isté. Nice. A akože bavili sme sa o minulosti, že čo vás inšpirovalo, čo vás inšpiruje teraz? Vieš čo? No, povedz ty, ideme opačne teraz. Neviem, čo ma inšpiruje teraz. Veľa zahraničných umelcov, veľa slovenských umelcov, českých. Ale tak ja to mám tak na obdobie a ja mám akože vždycky v hlave nejaký jeden album, ktorý mám veľmi rád a ktorý počúvam. Teraz sme začali za Adamom počúvať, jak MC Gay vyhral teraz ten award, neviem. Andele. Tak som sa vrátil späť k tomu albumu, ja som to počúval asi pred rokom a vrátil som sa k tomu späť a to je neskutočne dobrý album. Akože, on je hudobník, to je veľmi dobrý, no. Tvrdý, a to je, že rapové, vieš, to nemá so mnou nič spoločné, ja nie som rapper, ale aj tak to vie človeka inšpirovať a sa zamyslieť nad tým, že čo tiebe, však to je riadne dobré. Je dosť to pekné. Ty to máš ako Adam. A tak ty ešte povedz, nie? Nechcel si? No tak asi nie, to vieš, to je jedna tá istá kultúra, vieš, tak ja sa veľmi v tej hyperpopovej underground americkej scéne orientoval kedysi. Vlastne dodnes sa orientujem, keď už tí ľudia robia niečo iné, ale tá 2020 vlna, vieš, čo prišla s týmto glitchkorom a s týmito hlúpostiami, tak ma to tak zobralo dosť, no. Nie, že by som to robil úplne, ale hej, to bolo go-tit obdobie. Prípustná hudba. Dobre to bolo. A čo mňa inšpiruje teraz? Asi všetko, že ja píšem aj pesničky tak, že čo žijem, že sa snažím
A hudobne ma asi inšpiruje najviac asi slovenský underground teraz, akože ak by som to chcel nejako pušnúť, tak by som to nevedel, lebo či už je to Dennis Bango, Berlin Manson, Dušan Vlk, alebo akože fakt extrémne super a Bosovia, tvrdé. neskutočný. Riadne sa mi to páči a ma to tak nabudí, že wow, že môžem aj ja niečo také robiť a zahraničné moc už ani nepočúvam, snažím sa hľadať čo najviac najväčšie hlúposti na internete, také, že čo nemajú ani mix, ani master a sú iba na YouTube, vieš, že také ma strašne baví teraz. A ešte čo počúvam, Hipsteži od Násilníka, to mám strašne rád, ale inak nič nejako moc. Mne sa nepáči, že moderná, ako keby moderné mainstream hudby už nemajú nejakú dušu, akože nemyslím si, že mali niekedy dušu, ale teraz začínam vnímať, že nemajú pre mňa nejaký reach, nejakú inšpiráciu, takže iba z dola okolo nás, čo sú ľudia, tak od nich to berem všetko. Okay. Ešte od nás, no. Nice. Marko, ty čo? Mňa najviac inšpiruje Samo s Adamom hlavne. A potom tiež život, kam píšem, hlavne real shit, proste čo zažívam a pičoviny. Niekedy to je prikrašlené, lebo v real to na Marko to je veľký rozdiel. A tiež tá underground scéna ako Dennis Bango, tiež ako Adam spomínal, Dušan Vlk, Berlin Manson, to sú strašní šéfovia a hlavne títo ma inšpirujú v poslednej dobe. A zo zahraničia, ja tiež Edu Syn. A zo zahraničia hlavne teraz Westside Gun, MF Doom, a Legendy. Chiefky v Gucci Mane a takýto To sú reperi. vážne veci. Tento real shit, kámo. Vždycky, keď prídeme k Markovi hrať sa alebo sedieť proste ku nemu do obývačky, tak vždycky príde bod k seansa, kedy on hodinu púšťa dookola tak isto znejúce trapové songy z 2014. Ale mocné. Ale moc Sú strašne to. Toto chápu iba. A mne sa to na tebe aj najviac páči, že proste, že ideš si ten shit. No, Lil B ho pustí 6-minútový track, čo vlastne z neho úplne rovnako. Počúvaj, no, a potom ho to tak nabudí, že pustí free beaty a potom freestylujeme. Včera sa to stalo. Vážne repšit, pozor. Včera sa to stalo o polnoci a si pustili beat, kámo, ten najznámejší, čo na YouTube je, nejaký milión lajkový. Napíš do YouTube rap beat. A to prvé ťukol a oni išli, že back to back, vieš, a sa disovali navzájom. To bolo strašné. Dobre, chalani, máte nejaké rituály pred šovkou, predtým ako idete robiť nejakú šovku? Vôbec, kámo. Ja proste idem, mám piči. Bylo to nabieha. Nabieham tam. Ja sa na tým nezamýšľam ani úprimne. To ja už, akože nezahral som až tak veľa koncertov, ale za posledné 2 roky som zahral fakt veľa koncertov. Na to, aby som sa... To bolo dobré. Že vieš, že to nie je, že akože nie som nejaký umelec, čo proste hrá to milión rokov a proste to už berá ako samozrejmosť. Ale bolo toho dosť, no takže to už beriem tak nejako prirodzene. Že to ani nie je niečo veľké. Rituály asi nie. Čo robím pred šovkou je, že sa prezlečiem a nič, to je asi všetko. Prídem, väčšinou meškam tak 3 hodinky. No, milo sme hrali v Šťavnici a sme mali hrať o 8, začali sme o 9:30, lebo však profesionalita. Ale výborné to bolo. Vždycky to je výborné. Čo ma prekvapuje, že tí ľudia akože sa nesťažujú, že meškáme. No, a nie, to vždy nie. Buchujte nás. Ale sú super tie šovky, sú energické. Sú super tie šovky, sú energické. Sú, no. Snažíme sa dávať všetko. Že máme aj songy aj také. Najlepšie sa hrá, keď po 3 hráme, lebo sme taká všeho chuť. No, lebo mne sa začalo diať také, že prídem na koncert a že už cítim, že to ľudia, že je tam menej ľudí niekedy a vtedy presne potrebujem nejakú tú podporu. Vždycky tam príde Adam a začne sa s tými ľuďmi rozprávať a potom to už ide. Takže toto ja potrebujem mať niekoho vedľa seba. To je môj rituál. Mať niekoho so sebou na šovke. Nice, tak sme to našli. Yes. Trichtomia, no. Je to super tak. Vy máte takú zmiešanú energiu, presne ako si povedal, že všeho chuť. Určite to priláka aj niekedy nejakú inú energiu. Čo bola najviac crazy, vieš, čo sa vám stalo na šovke? Ich bolo. Alebo bolo ich toľko, že by si vedel spraviť top 5? Top 5 asi nie. Alebo museli by sme to sú strašne veľa také úplné premýšľať. hlúposti, lebo my máme hrozný humor, kámo, vieš, tak my sa vieme zabávať na všetkom. Reálne. Počúvaj, minulé sme boli v Trnave, mali sme malinko, Nitre. Nitre ste a boli. malinko ľudí bolo a ja som, kámo, išiel medzi nich a som povedal, že bol tam nejaký typek a otočil som sa na neho počas referénu a vravím mu, že kameň, papier, nožnice o euro, hej, počas songy, hej. A prehral som, dal som mu kofolu z účtu a takéto veci, ale keď sme boli v Šťavnici a všetci sa tam tak tlačili dopredu riadne a potom spadol na drop na karát
spadlo proste nejaký pár, dva ľudia spadli s pohárom a sa to tam rozbilo a na drop to bolo Nemyslíš vážne. to bolo extrém. Ste ľudia sa začali tlačiť, padať na stôl, všetko proste. To bolo Mayhem. Tak. My robíme také úplne absurdné veci, vieš, že proste hrali sme raz v Liptovskom to bolo, v diere, no a to hral Adam, a tiež tam nebolo nejak veľa ľudí a Adam povedal, že proste, že chyťte sa a proste na song začali proste robiť to, jak sa to volá? Proste kruh sa chytili za ručky a točili sa. A to robím vždycky, to je také milé. Rodinné. A minule mi to už prišlo také, že som začal rozprávať počas songy, že kolo mlínske, také veci začal rozprávať. Ale no tak, my robíme hlúposti, rozprávame sa, že ja sa snažím osobne pri koncertoch mať takú atmosféru toho, že aby to nebolo iba čisto, že interpret, počúvač, ale aby to bolo ako keby na rovnakej, áno. Preto aj sa objímame, ako to sme videli u Fakulta, Denis Bango, shoutout, veľmi ďakujeme, že je to také osobnejšie, že čo najviac spojiť to, aby sa posluchač cítil na rovnakom, úplne rovnako ako my. Že aby on mal pocit, že on hrá s nami. Nice. Nie my preňho, ale on s nami. A toto som aj zažil, že proste už sme sa bavili o tých inšpiráciách, tak to, že ste Fakult, kamo zahral set, a takže posledný song a poďme sa objať. Skočil do ľudí a začal objímať ľudí. Extrém. Som bol, že wow, že toto je fér. A to je riadne super. To ťa približí ako k človeku. Áno, žiadna taká mentálna akrobácia, vieš, chodili sme na koncerty mnohých reperov slovenských a oni tam rozprávajú, že a teraz poďte a takéto veci, ale Denis Bango tam je úplne čistý a to, pamätám si, išli sme do Banskej Bystrice vtedy so Samom. No, to bol ten koncert. A sami nebol, nie? Asi nie. Viezol nás Marko Bratranec a išli sme, Samo povedal, že poďme na Fakult koncert a ja som tam bol, pozeral som sa a normálne tie songy boli strašne tvrdé. Cítil som, že ako keby nie je tam žiadna nejaká falošná atmosféra, čo väčšinou majú reperi, že sa tam chodia úplne tak ako zombíci a hrajú sa, že kamo, ja som tu ten boss. A cítil som sa naozaj, že som ako keby jeden z tým a že táto šovka je úplne extrémna a od toho momentu som povedal, že také šovky musí mať aj ja. Že aby sa ľudia necítili tak, že ja som nejaký hlupák na stage, ale aby sme boli tam spolu pokope. Nice. Tak je to dôležité. Marko, teba napadá niečo takéto, čo si zažil na šovke, že si bol z toho hotový? A nie, kámo, proste. Neviem, bežný shit. Raz sme hrali a prišiel a bol v backstage a chaloval tyčinky, kámo. Normálne solené tyčinky a prišiel a mal hrať jeho najtvrdší song, aký má. A prišiel na stage, že ja mám ešte tyčinky v ústach. Normálne s tyčinkami proste v ústach to povedal. Hej, no toto, kámo. To proste... To je vo vlogu, môžete si pozrieť. Window of Creativity, YouTube. Tam sa dá link teraz. Tu link. Tu. Marko, strašne ma zaujíma, že aký je rozdiel medzi Wiltonom a Markom? Keď už sme to takto načali. Tak, akože môžeš si pustiť môj tape Rip Capital Steez, Rest in Peace Capital Steez. Tam môžeš počuť hlavne Marka a môžeš si pustiť 2K13 alebo 2K13. Tam môžeš počuť hlavne Wiltona. Čiže Marko hlavne spieva o takých tých veciach, o reálnom živote, proste, čo sa deje, proste struggles a také veci. A Wilton je to, čo by chcel Marko v kvázi byť. Tak by som to povedal. To si veľmi pekne povedal. Dobre, chalani, určite hráte šovky, píšu vám nejakí ľudia. Píšu vám nejakí ľudia. Hejteri. Čo bola, že najviac krizuje, čo vám niekto napísal? Povedz. Ktorá? Čo myslíš teraz? Nie. Vieš čo, my dostávame viacej milé správy, ako nejaké šialené, že strašne veľa ľudí nám píše po koncertoch, že sú inšpirovaní a to je akože najlepšia vec, že píšu slohovky, veľké správy ohľadom toho, že ako ich baví to, že sme tak spolu traja, že je to naozaj taká jednotná atmosféra pri tom všetkom, ako hráme a spievame a že si to užívame a že to má aj niečo do seba. Takže to nám viac píšu. Akože nepíšu nám šialené veci. Ako kedy? No povedz. Nie, ale keď toto Adam vravil, tak sa stala taká vec, čo si ja uvedomil a že proste taký chlapec proste chodí na naše koncerty a že on bol, že mňa mal v tom top 0,0001%, že bol vlastne môj najväčší počúvač hudby na Spotify. A tak chodí to nám už na áno. každý jeden koncert, kúpil si každé tričko, čo sa všade, deje. Kámo, všade. To proste, že existuje takíto ľudia, čo mne je stále proste nepochopiteľné pre mňa. Extrém, ale veľmi to ozaj. cením, no. A takéto veci sa nám stávajú. Je to tak.
Tak Je to veľmi milé. Ty si mal nejaký taký experience? Nie, iba mi písali proste, že pôjde šovka, že dobrá, že nice a také veci. To Marko skôr píše šialené veci. To on píše všetkým šialené veci. Počkaj, to píše Marko alebo Wilton? Wow. No to je dobrá otázka. Pozor. Podľa toho komu čo. Nice, to bol dobrý comeback. OK, chalani, keby máte zmrzlinu, podľa vašej hudby, ako by mala prichuť? Bazénový kvet. Bazénový kvetkal. To je storka, čo sa mi stala, keď som bol malý a boha, to sa mi nechce rozprávať. Ja to môžem, ak chceš. Nie. Proste som si chcel kúpiť zmrzku, volá sa, že bazový kvet. Ja som sa prišiel a povedal som, že bazénový kvet. A tá zmrzlinárka sa ma strašne vysmiala, to som bol malý, hej. A odtedy mám traumu zo zmrzliny. A nechodím si kúpovať zmrzlinu. Bazénový kvet, tak. Takú by sme mali Povedzte asi všetci. povedzte za seba. No, Marko, ty si nepovedal. A čo aká bola otázka prosím ešte? Zmrzlinu podľa tvojej hudby. Keby tvoja hudba hej. bola zmrzlina, ako by mala prichuť? Fúha, kámo. Vanilková. Vanilková, OK. Goated prichuť, najlepšia Vanila, asi. OK. To je Dobre. mega. Nie. Černica. Adam, ty vieš hrať na gitaru? Viem. Vieš hrať na gitaru? Podľa toho, ako definujeme hranie. No, tak všeobecne, že... Viem ju držať, viem niečo zahrať, viem pár vecí spraviť. Nepoznám akordy, hej, nepoznám akože hudobnú teóriu. Učil som sa podľa Nirvany hrať, odzeral som, to mi samo povedal, ako mám sa učiť na gitare hrať dávno a... Som bol Tiež to je strašne jedna z múdry. takých prvých, ja som mal tiež Nirvanu a mal som ešte... Bože, jak sa volajú? Strašne to známe, Metalliku. Okay. som Metallica ešte- je tvrdá. Nothing else matters. No. No. Ale samo mi povedal, že si mám pozrieť live showky, vieš, a Kurt Cobain hral iba proste tie isté akordy Hej, dookola. no toto je zaujímavé. On sa to tiež naučil tak v podstate, jak my. Beatles. Ja sa tiež na gitaru naučil hrať tak. No, Lebo ja som si počúval tvoje veci včera v aute, teda všetkých vecí samozrejme a všimol som si veľakrát, že používaš tú gitaru. Jo. Tak to som sa chcel určite spýtať. Snažím sa vždycky, že vlastné veci, že či už vlastný zvukový dizajn alebo vlastnú gitaru. Keď tak párkrát mi pomáhal iba Matúš Máca, shoutout, s mojimi gitarami na albume, takže... Ale je to super, keď to vieš takto dať do tej hudby. Máte Treba. aj vy nejaké inštrumenty, ktoré sú také, že rádi ich zakomponujete? Ja akože na novom projekte, čo som naposledy vydal, som prvýkrát urobil, že som si tam dal vlastnú gitaru. Že som si fakt, že to bolo raw, proste gitara, je to interlude iba. A tiež je to také, že si to asi gitarový hráč, keď si to pustí, tak si povie, že preboha to je hrozné, ale to je iba také vybrnkávanie, ale a tak ja neviem, no bol som hrdý na seba, že som to vôbec spravil a Je to tvrdé. A on má veľa takých dobrých songov, že tam má vlastnú gitaru a nie je zvonku ani. A je to extrém. A ja si myslím, že práve v tom je to krásne, že my úplne nie sme, keby si pozrieš, počujem Farby alebo nejaký taký song, kde je gitara moja, tak tiež sa pozrieš, že je to ako keby tak pozliepané. A myslím si, že to práve v tom je to super, že ako keby prepájame naše vedomosti s dávkom a vedomosti s tým nástrojom a že to vytvorí takú peknú fúziu. Nemusí to byť ani na tempe, ani nič, ale aj tak to nejakým spôsobom funguje. Sa necháva tam tú dynamiku, je to pekné. Áno. A viete hrať na nejaké nástroje? Ja vôbec. gitara a klavír. Gitara, klavír. Sama je z nás najviac. Tak ja som bol na zúške, no keď som bol malý, ja som hral 9 rokov na klavíri. Už nehrám moc, že škoda asi, ale na gitaru hrám pravidelne. A to som sa naučil všetko sám tiež. Takže na zúšku si chodil, že takto. No, akože zúška bola fajn, ale už nikdy viac takéto. Príliš to bolo také... Nebolo to moc kreatívne. Zabíja to Inštitucionalizované. kreativitu za mňa. Počuješ, Adam, a ty si spomenul tie farby. Počuješ farby? Počujem, ozaj. Ako počuješ farby? Však vieš, zahraš niečo a ja som taký wow. A kedysi, ja malujem ešte, vieš, a keď som bol malý, tak som robil to, že som si púšťal pesničky moje obľúbené a som podľa nich robil obrazy, ale iba či sú také abstraktné, že s farbami, lebo ja som mal strašný problém používať farby, ja som robil iba line arty a hlúposti a som si povedal, že wow, tak teraz, keď mi nejaký zvuk dá nejakú emóciu, nejakú farbu, tak ju nakreslím tak a odtedy mi to tak... A dostal som raz taký listok od jedného človeka a tam bol taký farebný obrázok a som si povedal, že wow, že to by bol úplne super téma na album. Nice. Počujem farby, takže počujem, všetci počujú. Toto je fakt, ale ja som si nad tým tiež veľakrát zamýšľal, že farby znejú nejako, vieš, že si viem priradiť farbu ku každému songu, dajme tomu a tak. A keď mi to Adam vlastne vtedy vravel, ak už robil ten album, tak som bol, že čo má pravdu vlastne, že to je riadne. Tak. Aj gitaristi, že vraj si podľa toho. Hej, no jasné. Že si dávajú podľa farby. No áno, tie... Frety, no. Áno, frety, tak frety.
Ale akože každý akord, čo hrá, a to je taká hlúposť, bože, to tu už rozprávam také edgy hlúposti, ale dá sa každý akord počuť za mňa. Ja mám každému akordu. A ja si napríklad nutne nemyslím, že je to prepojené, napríklad, že určite niekto iný inak počuje nejakú inú farbu, takže že to sa nedá úplne nejakým spôsobom validovať, ale dokáže si to podľa mňa každý predstaviť, že keby veľmi chce, tak každý počuje farby. Nice. Každý vie byť taký. Bavili sme sa o tom skate. No, ty. Hrali sme Game of Skate inak. Pred hodinou, 2. Fakt? Vyhral som. Game of Skate, ja zadám. Teda ja nie, lebo ja som si obul také hlúpe topánky. V tom som skateoval. V tom, ale... Toto sa mu stalo. To máš hladnú topánku. Hej, taká bola. My sme, jak sme robili hudbu vždycky v Kremnici, tak sme k tomu skateovali. To bolo také naše. A tak sa aj vyvinul podľa mňa náš sound. Jednoznačne. Nice. A k tomu ešte tie Supreme videá, Vilko Štrobek. Extrém, fakt. My sme počúvali playlisty, všetko. Supreme playlisty mám sa ako v New Yorku a to sme boli pri našej základnej škole a som skákal 5 schodov oličkom a som bol taký, že toto by Tyson Jones nedal. Nice. Máte okrem toho ešte nejaké iné záľuby, ktoré robíte vo voľnom čase? Hrám hry. Hey, no. Nepýtaj sa Marky radšej. Tak. Nie. No povedz. Budeme odsudzovať ľudia. Čo píči? Fortnite. A CS-ko hrávame spolu. Áno, Hej, niekedy. CS-ko. A ja ešte malujem a snažím sa robiť, že v každom zmysle. Robím si doma malé ziny, robím si obrázky, kreslím si. Teraz spravil som si časopis pred 3 rokmi, no. Vlastný, snažím sa robiť na všetkom, že čo tak, aby som nevyhorel kreatívne, lebo niekedy je tá hudba úplne hrôza a som taký, že potrebujem zmeniť médium. Niekedy sú potom ľudia hrôza a potrebujem robiť hudbu a Mysel sa potrebuje nájsť. Áno. A je to také pekné, také rizomatické, že idem cez to všetko tak ako korene a je to super. Že hráme sa aj hry. Jediné, čo sme robili také telesné bol skate a teraz už iba chodíme autom do Žiaru nad Hronom a potom domov. To je všetko. Ja by som si rád zahral futbal, ale nemám s kým niekedy. Hral futbal veľmi. Ozaj. Nice, hrával si futbal? Hrával som, keď som chodil na tréningy. Fakt, si trénoval všetko? Normálne som bol ready, kámo. Nice. Ja som chodil na futbal, kámo. 3 dní som tam bol, potom to je gorila. Ja som tiež potom prestal, ale neviem. To ma Marko nutil, futbal hrať. Hej, ja som išiel za námom pred garáže, taký sport. Alebo ešte s mojím kamošom Paťom Vencelom som hrával, keď bol malý. No, on tiež s nami začínal s vecami. To bol tiež on veľký kamoš. Extrém. No, ale ja som nevedel hrať futbal, on ma iba do toho nutil. Hej, ja som ho nutil, som nemal s kým hrať. Ale dobre hral, akože. Raz som kopol do auta, ale s tými autami mám už rozrobené. Aj si rozbil niečo loptou? Nie. Na záhrade som rozbil skleník. No. Keď som hral futbal. No. To vždycky to je proste ten hazard toho. Treba, kámo. No, hlavne pri tých autách. Veď išiel pán vtedy a ja som Markovi hovoril, že nekop, lebo vedel, že netrafím, nie? Ja som kopol a bol tam pán a on začal kričať, že prečo mu kopem do auta. Takže, katastrof. No úplne, hrôza. Nám sa to stalo, tiež sme hrali pri ceste a kamarát kopol silnú a akurát presne, že do dverí. Z druhej strany, ako je vodič, takí sme boli, utekali. Aj niečo, bola nejaká škoda nie, na to? Nie, nebola žiadna. Nepreliačilo sa, iba sme vypadli. Utekali sme. Crazy, kámo. Musíš mi niečo vyskladať, bro. Kámo, správ niečo. Dobre, kámo, toto som neznášal, kámo, zabijem. Modelovanie. Teraz došiel na teba tento quest. A máš čiernu peknú. Ja chcem. Čiernu však, veď odo mňa ju dostal. Tvrdá je. Ale akože nie je konzistentná. Tvrdá, spravím meku. Chceš to otvoriť, pomôže ti? Kámo, ja to otvorím. Daj. Dobre. Nice. Vie, ako otvárať plastelinu. Čo to spravíš, Baťko? Môžeš sa hodiť, čo spraviť, hej? Môžeš, jasne, Bože, samozrejme. To bude, kámo. Fú, tak to áno. Nie. Hviezdičku. Darth Vader. Dobre, chalani, ale vrátime sa naspäť k tej hudbe. Vrátime sa modeluje. naspäť určite k tej hudbe. Keby si môžete teraz vybrať nejakých umelcov, nemusia to byť Slováci, s ktorými by ste chceli spolupracovať. Katarzia. Nice, to je mega dobrá voľba podľa mňa. Mi odpíše. Tak akože takto. Fakt, Ja nemôžem moc veľa prezradzať, ale mňa už sa taký jeden môj sen splnil, čo mám, ale takto no. Viem, že niektoré tie featy, alebo nejak teraz poznať tých ľudí není moc možné a môj dlhý sen, alebo taký ten dream feat tu z Československa, bol, že Protiva, to neviem, akože, to je taký, a on je dosť akože známy.
ale to neviem, či je možné, lebo on má úplne iný sound ako ja, ale mňa to dosť tak, aj to ma inšpirovalo. Dosť ma to posunulo, tie jeho texty sú crazy a celkovo tá atmosféra, ktorú vytvára okolo songov, taký ten boom bap melancholický, to by bol môj dream feat. Proti vás. Kámo, zo Slovenska by som chcel s Delikom niečo. OK. Kámo, lebo moja reč, ja som v Breciakosti mi brat ukázal, keď som mal asi tak 4 roky a som to mal na Sony Ericssone. Som to počúval, kámo. To je heavy track. Takisto. Handlová repreza. Handlová S5, kámo. Handlová Kremnica Connection proste. A ešte, no, čo, ja by som vieš, čo chcel robiť. Keď sme raz hrali v Banskej Štiavnici, hrali sme ešte Rhythm Therapy, že nám hrali podklad pre našu pesničku Prechádzka oblohou a to bolo super, že bavilo by ma aj s tou katarziou, to je akože dream fit, hej. Ale chcel by som aj, že s každým, Benny Mason, Pipeš, všetci títo, všetci, čo robia iným spôsobom hudbu ako my. Že my sme takí homogénejší, vieš, aj v tom hyperpope, že si posielame tracky a trošku nahliadnúť do nejakého iného spôsobu tvorenia hudby, než internetovej realizácie. To by bolo refreshing. To by bolo lepšie. Lebo vieš, ja vidím na tých kapelách, že úplne inakšie fungujú ako my a úplne inakšie k tomu pristupujú a keby spojíš takýto prístup do toho, tak môže vzniknúť, môže aj niečo úplne hrozné, ale vzniklo by niečo aspoň novšie. Ale tie koncerty, ak majú kapely, proste oproti nám je úplne niečo iné. A mne sa to hrozne páči, že chcel by som mať, že sám sem 3-4 kapela, vieš, že to by bolo riadne. Ale to je to, že je to, jak keby často vyhľadávaš to opozitum. No, asi hej. A keď sa to spojí, to je to zaujímavejšie. Jo. Preto by som sa vás chcel spýtať. Máte napríklad na Spotify alebo na YouTube nejaké songy, čo by nikto nebol povedal, že počúvate? No, Daj príklad. Akože, že od iných interpretov? No. No jasné, že mám, kamo. Čo? Že fakt niečo, čo počúvaš, že... Ja mám rád, no vieš, akože zober si moju hudbu a úplne opozitum, tak ja strašne dlho som počúval, že City Morgue, čo s Ilákami, kamo. To je stále jeden z mojich top artistov. Neviem, či to je na mne vidieť, alebo niečo také, že to počúvam. To neviem povedať. Chodíš v čiernom oblečení, to stačí. Ale to, čo sa týka mojej hudby, čo tvorím, vieš, dokonca máme aj nejaké tracky z 2019, čo tak zneli ako s Ilákami. Kámo, to bolo hrozné, to bol ten trap metal. Potom mi prišiel do života NASCAR, ale... Som sa do mobilu, hej. Bol tiež reálne dobrý, no. A neviem čo. Napríklad dám takého Marka, keď si predstavím, že by počúval Britney Spears, tak by som odpadol. Mám jeden som od nej. Nice. Ten, čo je Gimme More. Ten, čo je v GTAčku na Non-Stop FM. Toto keď si povedal, ma napadlo, ja počúvam Auroru. Aurora je taká, to poznám podľa mňa každý. To je taká, ja neviem, jak to opísať, ona je taká víla, také, úplne proste to je niečo iné, čo podľa mňa na mňa nikto nepovedal, že počúvam. Aurora je super. Adam, ty čo? Veď pozerám, ale neviem, že čo by na mňa niekto povedal. To je toto. Čo by nepovedal? No toto, čo by som, čo si myslíš, že by som nepočúval? Freda Santanu. Chcel som povedať folklór, ale možno, že počúvaš. Nie, to iba jedu v syna, keď má sample folklórové. A Freda Santanu ma Marko naučil niektoré pesničky, ale nie... Skús nemyslieť, že si v rape alebo niečo. Úplne, že Barčo, anime openingy. To nie. To ma fascinuje, ale nepočúvam to. Iba ak rátame JP Mafiu, lebo on sampluje... Tam je veľa toho. Anime openingy, aj Marko Šopoň sampluje. No, anime shit. Ale čo? Nie, ja si myslím, že ja som korešpondujem k mojej identite, takže je to tak. A počúvam tak, podľa mňa na mňa sa dá povedať všetko, že ja počúvam od Microphones po Wilderness, vieš, že to je úplne jedno. Že myslím si, že nie je tam nejaká vec, ktorú by som nepočúval. Pekne si vymodeloval. Toto. No, čo to spravil, je to Marko? ready. Čo to je? Opíš to. ALCT Smiley, náš symbol. Tak to je cool. To máme na profilovke na Instagrame. Teraz som si to trochu zmenil, ale... To treba odfotiť potom určite. My sme skupina, my sme to tu inak ani nepovedali. My sme skupina WFC, čo znamená Window of Creativity. 2018 Origin. A taká podlínia, alebo jak sa to nazve. Taký náš znak je, že ALCT. Áno. A to je presne ten smajlík. After Laughter Comes Tears. Od Wendy Rene. Tak nejako. Hej. Taký sample. Čo Wu-Tang použili. Áno. No, a to používame všade. Ja to máme na kabroch. A otočená hviezda, vieš, edgy mladý. Marko to má aj vytetované. Ja som si to vytetoval, lebo to je proste aj WFC for life, má... kámo. Aj WFC má vytetované. Všetko má. Všetko.
Náš kamoš si to dal teraz vytetovať, čo Yes. s nami robí. Hej, Gregor, My si ideme tiež. Gregor Alvin Oswald, Shoutout, shoutout. Gregor. To musíte podľa mňa Jasne, všetci. že si to ideme, Jo. tu chcem dať ku srdcu. Ja ešte nemám inak kerku žiadnu. Ja vidím Stewieho na Kámo. tvojej ruke. Stewie aj ten. Aj ten, OK, pecka. Teba sa to asi pýtať nemusím, ale keby ste vy dvaja kartúnové postavičky, ktoré by ste boli? Lisa Simpsonová. Asi. Alebo vieš čo? Prečo sa to hodí? Hypnožaba, kámo, s futurami. Hypnožaba bola Futurama cool. daj na tým roz- Kámo, Hypnožaba bola Hypnožaba alebo Lisa Simpson. To by myslím, že jej sedí. Samo, ty čo? Netuším, kamo. On by bol ten z čapicou, vieš. Áno, to som chcel povedať, so Simpsonovcov, že? Áno. To tomu ver, ten čo nosil takú tú smrtku na Jimbo. Nie? Bol strašne hlúpy, kámo. A to Ty som zo presne školy, jak ja. nie? To boli... Áno, Hej, to boli hej, bullies. zo školy. takí, Bullies. áno, áno. Aj boli hrozne hlúpi, Šikanátori. No to ma vystihuje, tá jeho A ešte to jeho čo? správanie. Ešte tá Telekom postavička, čo má takto vlastne. Nie, to už nie je kartún. A ešte čo ešte? To sú No. postavičky, čo by ste boli, Jednoznačne. ale za čo ste boli na maškarnom plese v škôlke. Kámo. Počkaj, na toto mám skvelú spomienku, kámo. I môj prvý maškarný ples bol nejaké spojenie divných škôlok proste z môjho okolia. Ja som Kolab. a on tam bol, kámo, on bol Harry Potter, ja som bol Zoro, vieš, neviem, či niekto ešte vie, čo je Zoro. Zoro, pomstiť. To je Zoro, jasné, dobre. No a on proste prišiel Jak ku mne, starý. ja som nevedel, kto to je, ja som tam iba stál proste a on prišiel za mnou s Harry Potter prútikom, že Zoro, ukáž svoju tvár. A odišiel. A potom asi 2 roky na to som sa s ním spoznal v škole. A ono z toho je video, kámo. Ja to niekde nájdem a zverejním. Počúvaj, extrém, ja som strašne mal rád ako malý som strašne obľúboval kvantovú fyziku, hej. Extrém, akože fakt som bol úplný fanúšik všetkých fyzikov, všetkých teoretických fyzikov, mal som knihy o životopise Hawkinga, Einsteina, hlúposti, veda, kámo, vždycky som si opakoval, kámo, rovnice som sa učil, mal som taký zošitok, miloval som akože fyziku extrémnu, hej, a raz som šiel za Einsteina, hej, kámo, a bolo Mal to... si aj také tie vlasy? Mal som akože Nie. také, no. A potom som raz šiel za Tony Starka, ale keďže som nechcel byť úplne že klasický a mať Ironmana akože celého, tak som, počúvaj, si dal na seba iba sako, nakreslil som si fúzy a potom som všetkým ukazoval jednu scénu z Ironmana, kde on vlastne bol na tej púšti a mal na sebe čierny oblek. A to som bol ja, kámo, a som všetkým, že ja som Ironman, že vy tomu len nechápete. Takže to bolo všetko. Marko, ty si bol čo? Kámo. Ja som normálne si dal kapucu, šatku, pištol som mal a som bol za gangstra, kámo. Prísam Bohu, kámo. Normálne. Šatku som mal takú Kámo, modrú. Real Ale Tom čo som vtedy. čakal? On sa nezmenil za tie roky, kámo, to je to isté. Ty si bol v škôlke v Wilton, už. Nie, no, hej. Bol, no. Bol som. Ale kámo, to bol základka, si pamätám. A normálne som mal takú pištol umelú, šatku, kapucu na hlave. Za gangstra. Že za gangstra som došiel. Kokos. Ready. Vychovateľky, kámo, no, ne? Extrém, fakt akože. Boris mi tak povedal, že ho dali do 20-litrového kvetináču. Že ho tam malovali na hnedu. Preboha. To nie. Boris Monštrum, klasika. Čau, Daud. Tomu ver. Dobre chalani, veď máte odohrané veľa šoviek. No, Dosť už. Už sa dá povedať, že dosť. Ktorá vás najviac bavila? A prečo? Všetky. Že fakt, že top. Nie, tak akože to nemôžem povedať tak, že čo ma najviac bavila, skôr iba také, že ktorú mám najlepšie spomienky. Mhm. Lebo každá jedna šovka je super. Ja si Hej. strašne cením každého človeka, čo príde. A to nehovorím len tak, akože aby som teraz vyhovel každému, ale je to pravda. No a najlepšie spomienky mám na prvý Hyperpunk. Hyperpunk bolo vlastne koncerty, čo sme robili. To bol v podstate náš druhý koncert, tak nerátame ten prvý v 2019. Takže, hej no, a to bolo super. To bolo neskutočné, ak sme sa spojili proste ľudia, komunita a prišlo tam cez 300 ľudí proste na náš prvý koncert, taký riadny. extrém. To bolo super, to bolo v Trnave. No. Tam sa to všetko nejako začalo s tými koncertmi, no. Preto to mám rád. Ale inak všetky boli super. Kámo, ja mám veľa. Ja najradšej hrám v Banskej Štiavnici asi, kámo. V Šťavnici, prečo? Hej, Tam je super, tam je super, vždy, proste, tam všetko. vždycky dobrá energia. Extrém Raz iba. ľudia, super. Hej. Taký Parádička, veľký kámo. pohár na vodu som dostal. Taký pohľad Čo ti dali, čbán? Kámo, ja ani A neviem. čo bolo v tom žbáne? Voda čistá. Dobre. Straight edge, ozaj, no. Straight edge My sme sme. straight edge, okrem sama. Takže nepijete, nefajčíte vôbec. No, nie, Iba nie. tikety podávam. Ty by si mohol dať pozor. A kasíno. Bože, čo tu stáva? Ale čo, ešte aký bol dobrý koncert? V Bratislave. Kataklizma, Cvernovka. Kataklizma. Kataklizma, OK. Cvernovka bola super, akože cítil som Tomu sa ver. tak, ale Narovnako s tým bolo Hyperpunkom, to čo som super, spomínal. kámo, úplne finito koniec, Kataklizma extrém. Kataklizma úplne super v Bratislave.
Bratislava a Šťavnica, tam rád hrávam. Hej, Veľmi. no. To sú A najlepšie ešte raz miesta. jeden koncert bol super, aj keď sme hrali v Žiline. Na vyliatých dušiach. A potom sme po meste hľadali, sme sa prechádzali a hľadali sme jedlo a kofol som si potreboval kúpiť. Potreboval som kofol na ubytovanie, tak sme išli, všetci sme išli proste na pumpu na druhej strane mesta. A to bola to sranda. Takže toto, ale všetky koncerty sú super, sú také jedinečné vo všetkom. Niekedy je toho ale veľa, že je tam veľa ľudí a ja sa potom cítim, že ale nejako to prechádza vždycky a ten moment na stage je úplne super, to je dobrý pocit. Takže všetky koncerty super. Dobrý, nie? Mimozemský pes. Dobrý, má A riadne to čo si mu dal šál tam? Hej, Čo dobre, nie? To je kolár. Čo si no, padol trochu. Dobre. Tak ešte na záver, chalani. Natáčame? Tak ešte na záver od nás dostanete darček. Čo robili baby. Natálka a Terka. Ak by som ich mohol poprosiť, že by to doniesli. Každý máte personalizovaný pre vás. Osobný. What? Tak to je cool as fuck. To som ja. Pozeraj, kámo, daj ho k tebe, dajte ho sem, kámo, pozeraj, kámo. Ukáž mi tvoje? Kámo, Toto si čistý, pamätáš na ty. toho Je to týpca, cool. čo sa To je nakázal? čistý, ty. Že sme pseudoreperi. Wow, daj Že to sme vedľa pseudoreperi a seba. teraz máme vlastné figurky. Daj to dokopy. Wow. Ja to dávaj moje psa, chceš? Take leader. Wow. A ty máš hryb na hlave? Ja mám hryb na Ešte? hlave. Okay. Na hlave. Shoutout Kater. On má Leopard je oné. Počkaj. To je cool as fuck. Sa oprem o Marka. A Look, to je tá dôvera. Potrebuješ oporu. Ale ten WC smiley vzadu? A každý OK. Extrém. Kde ho má Marko? Si jak robili? Na ruke nie. No. To je To je mega. To je riadne. Dobre chlapci, som rád, Ďakujeme. že ste sa potešili. Aj my Majte sme sa radi. pekne. Ďakujeme. Díky moc. Díky. Paráda. Perfektné. Paráda. Dobre, že by si zvládol. Som vedel, že si takýto rečník. Robím to prvýkrát, ale ešte ani sám čo robím.